Ideme telefonovať dnes naposledy. Hi, hi, hi. Ja počúvam 25. Sme v Prahe a Nikolku máme na linke. Ahoj. Čauko, zdravím vás. No čo ťa priviedlo do Stovežatej? Fúha, no takže ja som bola v Amerike a tam som spoznala moje spolubývajúce a tak sme sa rozhodli, že pôjdeme do Prahy. Mhm, takže zmeniť pre teba zamestnanie nie je žiadny problém, ani krajinu. Nie, ja vôbec tým nemám problém, ja som otvorená všetkému. V Amerike si robila čo? No, tým by som sa vás nechválila, ale bol to housekeeping, takže som upratovala v takom rezorte. Prečo? Tak myslím si, že človek by sa nemal hanbiť za žiadnu prácu, pokiaľ samozrejme to už nejde za nejaké také hranice, ale ja to napríklad viem oceniť, pretože som strašný bordelár, takže ľudí, ktorí upratujú, mám vo veľkej úcte. No a v Prahe robíš čo? Tu som si našla prácu ako zubná instrumentárka. To znamená, robíš v nejakej zubnej ambulancii? Uh-huh. Staráme sa ľuďom o zuby, čistíme kanáliky, robíme plomby, trháme zuby a tak podobne. No a v Prahe to vidíš na ako dlho? No, neviem takto povedať, ale stále niečo špekulujeme so spolubývajúcimi, takže možno tak na pol roka a potom sa uvidí, možno asi do Južnej Ameriky plánujeme. Vidím, že žiadna vzdialenosť pre vás nie je dosť veľká, dievčatá. Určite nie. No, sú mladé, chceme cestovať, chceme vidieť ešte svet. To je pekný pohľad na vec. Absolútne súhlasím, absolútne prajem. Pokiaľ nemáte záväzky, treba si to užiť na plné pecky. Čo ti zahráme? Presne tak. No, ja by som vás poprosila Abu, Gimme Gimme. A ak môžem, tak by to bolo pre moje spolubývajúce, pre maminu, sestru, neterku na Slovensko, pre Marečka do Trenčína a pre moju kamarátku z Polska, Honoratu. Nikolka, veľmi rád som ťa počul, nech sa ti darí všetko a príjemné cestovanie. Ahoj. Ďakujem krásne, majte sa, pozdravujem.
Dnešníkom. Na Expresse.